Mám veľkú radosť, pretože už tu bol iPad. Predstavujem vám víťazov podujatia Bike and Chess, Martinko Srnák, celkové prvé miesto a Oliver Kováčik, druhé miesto, ale s víťazom, druhé miesto v kategórii do 10 rokov, ale s pohárom, keďže Martinko si odniesol pohár za celkové prvé miesto. Chlapci, čo bolo ťažšie? Bicyklovanie alebo šach? Bicyklovanie. No mám pocit, že v bicyklovaní Martinko si prichádzal skôr v tej zadnejšej časti, je tak? Áno. Áno, ale dobiehal si to potom výbornou hrou. Proti komu bola podľa teba, Oliver, partia taká ťažká? Proti Martinovi. Mňa by zaujímalo, aký je rozdiel medzi izolovaným káblom a izolovaným pešiakom. Izolovaný pešiak je na šachovnici a izolovaný kábel je v elektrine. Výborne. Na tomto podujatí je to super. Akurát nemôžem hrať, pretože neviem bicyklovať. Ako sa volajú najlepšie preteky na svete? Bike and Chess!